Je to tam. Tak ahoj, ja by som vás tu chcela privítať za projekt Receptive Playground, kde sme sa rozhodli takýmto experimentálnym spôsobom si pozývať účastníkov, ktorí sú priamo zapojení do 8-mesačného cyklu, ktorý prebieha v Prahe. A dnes tu máme Karolínu. Ahoj Karolína, ja by som ťa tu chcela medzi nami privítať. A ja som vždy na začiatku sa snažila tak ako uviesť toho daného človeka a tu sa musím priznať, že jediné, čo môžem povedať je, že ja som bola Karolínou očarená hneď na tej prvej lekcii, že som videla dámu v zrelom veku, ktorá s takou energiou a s takou nejakou blaženosťou dokázala v tom priestore tancovať, že mňa to fascinovalo. A keď sme si tak robili také, že akých tam teda máme ľudí a tak ty si bola určite jedna z tých ľudí, ktorí mi úplne že utkveli v pamäti. A keď sme sa snažili vlastne dostať k tebe, tak my sme, bože, to meno, že ja neviem tie mená, lebo ja v tej Prahe nie som. Vítam ste. Takže ja som veľmi rada, že sa nám podarilo sa takto stretnúť. A dnes to poplynie voľne, pretože na chvíľu sme z toho nášho rytmu tých nahrávaní vypadli a necháme sa viesť. Padlo tu také slovíčko, že budeme sa rozprávať o konci, tak uvidíme, čo príde, lebo projekt sa nám blíži pomaly, ale isto ku koncu. Po tých našich 8 mesiacoch, tak uvidíme čo. A samozrejme tu vítam Dubravku, našu lektorku a moju spolupútničku na ceste celým Receptive Playgroundom. Takže poďme na to. Mm. Môžem rovno začať, lebo ja som veľmi zaujatá voči tomu, že čo vlastne vy ako tí ľudia, ktorí sa tam účastníte, že z akých prostredí prichádzate, tak ak by si sa nám mohla len tak v skratke predstaviť, že čo robíš, ako si sa vôbec dostala k tomu projektu, prečo vôbec si sa do toho zaangažovala a zaviazala si sa na tak dlhú dobu a tak, čo budeš cítiť, že by si nám chcela o sebe povedať, nejaký svoj background, tanečno-pohybovo, akýkoľvek. Mhm. Tak, tak ja možno, než ako poviem niečo o sebe, tak poviem prečo, lebo to pre mňa vlastne uh, ako to, prečo tam som, je vlastne dôvod, prečo tancujem. Ja netancujem dlho, asi 2 roky. Takže intenzívne. A vždy som robila niečo pohybové, ale vlastne ten tanec som v živote nemala. A asi to súvisí s viacerými udalosťami, ale vlastne sa mi veľmi mení život v posledných možno 5 rokoch. Súvisí to s menopauzou, súvisí to s operáciou, ktorú som mala za sebou a ktorá bola pre mňa takým akože zlomovým okamžikom. A súvisí to s tým, že sa rozchádzam s mojím mužom po 25 rokoch. A všetko to ako keby viedlo k takému, ako keby som mala pocit, že sa musím začať hýbať. A vždycky som tie zmeny riešila tak, že som menila miesto. A tentokrát som veľké zmeny. Proste to bola, že zmena miesta. Žili aj v zahraničí 5 rokov a proste sme sa hýbali, než sme si našli ako keby vôbec toto miesto v Prahe. A tentokrát som vedela, že ja to miesto zmeniť nemôžem a že sa musím začať hýbať tým pádom ja. Mhm. A vlastne um, to bola taká, vedela som, že ten tanec chcem a prišiel ku mne, som povedala. A, a vlastne ma to úplne fascinuje, to objavovanie toho vnútorného tanečníka vo mne. Tak to je asi, že dôvod. A tak presne takou intuíciou som proste niekde na Instagrame na mňa vyskočila. A to nie som človek, ktorý vlastne tým Instagramom nejak intenzívne žije, skôr som tam kvôli mojim deťom. Tak to tam na mňa vyskočilo úplne ako keby asi preto, že ja som hľadala proste nejaké tanečné workshopy
No a to som si hneď povedala, že aha, že to je zaujímavé. Mm. A som veľmi rada. Mm. Som veľmi rada a ako áno, končí, ako speje to k nejakému koncu, ale ja vlastne teraz už niekoľko rokov žijem tým, že každý koniec je začiatok niečoho iného. Takže to nevnímam, že áno, končí ten projekt, ale určite niečo ďalšie príde. Taký pokoj ide z teba, keď o tom hovoríš. Mm. O takých aj naozaj podľa mňa veľmi silných a veľkých zmenách v živote, tak wow. No. Tam myslím, že som sa tam akoby pretancovala. Mhm. A ešte ale cítim, že potrebujem... Protančila sa tím. Tými zmenami. Uh-huh. A aj do toho kľudu. Keď Okay. niekedy vyzerám kľudne, ale vnútri kľudná nie som. Ale teraz aj. Takže predpokladám, že si asi aj ocenila ten záväzok na tú dobu, na tú cykličnosť asi v tom, že to bol naozaj taký, že 8-mesačný cyklus, že to nebolo iba také náhodné, ale že to bol Hej, vyslovene na tak dlhú dobu, že sa dalo voči niečomu. Toto by ma zaujímalo, že či to bola z tých vecí, prečo si sa tiež k tomu... áno. Lebo ja som ako absolvovala nejaké workshopy, nejaké dielne, ale a hľadala som niečo pravidelné Mm. a niečo, čo nie je príliš vyhranené, ako je treba teraz ten moderný ecstatic dance, alebo Mm. čo má proste už nejaké ako zafarbenie, ktoré niekedy človeku sadne, ale niekedy proste chcem odísť hneď, ako tam prídem. A niekedy je to akože fajn. A bavila ma na tom tá rôznorodosť a bavila ma vlastne aj tá kombinácia vás. Že ja som si hneď na tej prvej hodine, aha, že to je zaujímavá dynamika a vlastne aj všetky tie lekcie pre mňa boli vždycky v niečom, vždycky tam bolo niečo, že nové, Mm. čo mi nejaký impuls vlastne ako, vždycky som si niečo odniesla. A zároveň tam boli rôzne presahy, ktoré ale myslím, že vznikali v tom priestore. Že to nebolo, že si Zuzana alebo ty Dubravka pripravili akože presne nejakú, ja som učiteľ, takže ja viem, že čo je to pripraviť si hodinu, ale zároveň tie dobré hodiny sú vtedy, keď tá príprava tam je, ale človek ju vlastne dokáže v okamžiku, keď začne robiť úplne ako keby odhodiť a potom tie veci vlastne vznikajú v tom medzipriestore. Taký pocit som často mala. No, děkuju ti za sdílení, moc hezky o tom mluvíš. Je tam nějaký stavební bod, který tam nějaký princip nebo něco, co se ti víc utvrdilo a můžeš použít jako do života více? Neříkám, že bys o něm neměla, ale že se nějak oprášila skrze ten tanec a skrze tu cykličnost nebo pravidelnost, co tebe jakoby kvracelo nebo vystupovalo v tvým vědomí a začíná víc jakoby být dominantní v tom životě? Určite to je zachádzanie s únavou, pretože ako to bolo na konci týždňa v piatok, tak často pre mňa bol ten piatok, že prídem domov a úplne sa vypnem. A pre mňa bolo fascinujúce pozerať sa na to, ako vo mne, že v tom tanci vždycky objavím zdroj nejakej energie. A niekedy je úplne, že vlastne šokujúce, koľko jej ešte mám. Niekedy sa iba niečo oživí a potom chcem ísť spať. Ale že vlastne že tá únava sa netýka akože všetkých zložiek môjho tela. Aj keď mi prevažuje v nejakej nálade, ale že to vlastne tým tancom sa dá niekedy úplne zmeniť, alebo minimálne ju nejak ako ináč rozprestrieť. Tak to bolo a je vlastne stále pre mňa strašne zaujímavé pozorovať. A potom cítim, že aj na konci toho týždňa, že človek úplne inak ten týždeň v sebe spracuje. Že si nenesiem do toho víkendu
takú záťaž, akú si väčšinou nesiem, treba z pracovne. Proste ja som stále vlastne v interakcii s deťmi, s kolegami, s rodičmi, ako veľa ľudí a že tam si to nejak ako keby vyriešim. A vlastne by som si to rada zanechala ďalej, lebo je to proste zdravé. Dokázala by si ještě jakoby, nevím, jestli jsme si rozuměli v tom, jako jestli nějaký z těch principů, který si objevila v tanci, který můžeš použít do života, který se v tom životě víc jako zabírá to místo, víš, jako, že začíná být víc v prostoru zřejmé, že ten tanec to přines třeba skrze ty procesy něco, co se jakoby oprášilo, zvědomilo, vrací se to k tobě a zároveň má to jako prolínání do normálního života, že už není tak jako jenom vázáno na tanec, ale vzniklo třeba jakoby v tom prostředí a přeneslo se do normálního života, respektive nebo v tom normálním životě začalo být mnohem víc viditeľné. Neviem to úplne ako identifikovať, že čo súvisí len s týmto workshopom, lebo pracujem ako na sebe, alebo rozvíjam sa ešte aj ako v iných nejakých ďalších ako keby oblastiach a neviem úplne takto definovať, že toto sa mi stalo vďaka tomu Receptive Playground. To by som asi musela hrozne rozmýšľať, čo sa mi tam spustilo a nemyslím si, že to bolo ako keby len tým. Určite pracujem inak s vlastnými emóciami, ale to je téma, na ktorej pracujem aj mimo toho tancovania. Že ich prestávam brať tak vážne a vlastne a zároveň si ich všímať detailnejšie, ale nebrať ich tak vážne. Neidentifikovať sa s nimi vlastne. A to si všímam aj u druhých ľudí. A zároveň ja sa už niekoľko rokov venujem ako tématu traumatu. Tam sa mi vlastne otvára cez ten tanec ešte úplne iný priestor pozorovania vlastne prejavov tela. Aj tým, že vlastne ja seba vnímam fyzicky inak, alebo mám nejakú akože väčšiu citlivosť, tak ju aj vidím určite v prejavoch iných. A u tých detí je to vlastne veľmi dobre čitateľné. Tak teraz neviem, či ja som zodpovedala na tú otázku. Nevybavuje si třeba, víš. A třeba i v tom spolu s tím, že asi jak říkáš, nevystúpilo nic, co bych, jako nevystúpilo nic, prostě je to tak. No. Mňa baví, že máme toľko učiteľov tam. To je strašne zaujímavé. To je pre mňa... Mňa tá téma viacej a viacej zaujíma. A teraz dokončujem si teda doplnkové pedagogické štúdium a už niekoľko dní teraz intenzívne čítam nejaké knižky o dramatickej výchove, o literárno-dramatickom odbore, o pohybovej výchove a vôbec u tých detí a u tej mládeže a stále ma to neprestáva fascinovať, aké je to jednoduché, prirodzené a ako to všade chýba. A že prečo vlastne tak jednoduché veci nie sú zaradené proste kamkoľvek, ako v tom vzdelávacom systéme. A ešte k tomu naozaj ešte keď som vedela, že dneska, že ďalší učiteľ. Mňa to tak strašne fascinuje. Tie všetky skúsenosti a presne tie deti, lebo veď odtiaľ potom vznikáme my, tí dospelí ľudia, ktorých niekto vyformoval, či už spoločnosť, alebo rodina, alebo tá škola, že kedysi tá škola bola tak v súčinnosti väčšej, si myslím,
s tým rodinno-sociálnym prostredím a že teraz je to tak viacej oddelené, sa mi zdá. Neviem, že či s tým súhlasíš, ale že už tam nie je taká kooperácia, že skôr sú tam také, že narážajú na seba rodičia a učitelia s tým, že čo je potrebné. Asi záleží, že aj kto kde učí, na akom leveli a aj v akej inštitúcii, lebo ja, ak si dobre som počula od Dubravky, ty si v nejakej škole, ktorá nie je úplne typická, klasická štátna škola. Je to tak? Hej, ja pôsobím vlastne už 15 rokov vo Waldorfskej škole, Okay. čo je vlastne ako v tom alternatívnom Mhm. spektre asi taká etablovaná, by som povedala, Mhm. alternatíva, kde aj inak vlastne zachádzame, uh, s, respektíve ten pohyb je začlenený ako Mhm. keby do jadra tej pedagogiky. A či už je to akože pohyb naozaj, že fyzický pohyb, lebo ten fyzický pohyb súvisí aj s tým myšlienkovým pohybom, s tým vlastne cítiacím Mhm. telom. Takže vlastne s tým zachádzame pomerne vedome. A, a, a aj ten rytmus alebo nejaká pravidelnosť v tom, ako sa veci vlastne ako keby robia, tak to tiež hrá veľkú rolu. Bo tam je to vzdelávanie také blokové, ak sa nemýlim však. Že to vlastne Áno, prebieha, že v tom jednom týždni máte bloky daných predmetov a potom sa to nejak obmienia. Je to tak ešte, alebo... je to aj v týždni, že tam vlastne tie hlavné predmety, tak ako sú, že matematika, čeština, biológia, fyzika a tak ďalej, sa neučia vlastne ako v hodinách, ale sú to mesačné epochy a každý deň je taký, sa začína skoro 2,5 hodinovým blokom, kde sa ale vlastne neučí celý ten čas, ale je tam priestor pre hudbu, je tam priestor pre pohyb, proste pre zmeny činností, ale je to ako keby ten predmet. Hej, takže v chémii treba oni spievajú, O majú tam, chemických prvkoch pesničky. nemusí sa to nevyhnutne týkať chémie, môže, ale, ale vlastne sa tam vkladajú tie umelecké činnosti. Mhm. A potom v tých odborných predmetoch, ja som vlastne primárne jazykár, tak tie jazyky sa vlastne učia veľmi inak. Tam vlastne prvé 3 roky, prvú až tretiu triedu tí deti vôbec nepíšu, ale všetko sa deje vlastne v pohybe, v reči, v pesničkách, v divadle, v riekankách, a celá tá trieda je vlastne taký jeden ako keby živý organizmus, s ktorým ten učiteľ si hrá. A až potom v 4. triede začínajú ten jazyk objavovať skrze písmo. No a ten materiál sú tie prvé 3 roky, kde to vlastne všetko tí deti si zažili. Takže ja viem, ako zdravé Mhm. to je. Zároveň po tých 15 rokoch, ako viem aj čoho sme my schopní, ktorí sme prešli proste tou klasickou základnou školou a vlastne sa tie veci niekedy učíme s tými deťmi. Ale Mhm. pre tie deti je to úplne prirodzené. No tak to je asi vlastne najväčší problém aj týchto Ja to teda akože iba počúvam okolo, že tí pedagógovia, pardon, um, že tí pedagógovia vlastne nie sú žiakmi toho alternatívneho systému. Takže tam je presne veľmi tenká hranica toho, že síce je ten systém alternatívny, ale tí učitelia si ním neprešli, takže je to veľmi také na hranici asi. No ale toto je super, že vraví, že ty sa učíš s tými deťmi spolu No takto. lebo inak sa to vlastne nedá. Ja. Hm. A ja to ale som vždycky hovorila, že tá rola učiteľa je otázka, kto je učiteľ a kto sa učí, že to Mhm. a kto koho učí. Áno. Tak s tou Mhm. otázkou vlastne ako keby si hrám ako učiteľ stále. Ale zároveň ja vidím teraz generáciu, aj moje obidve deti vlastne prešli celým tým waldorfským systémom od škôlky až po maturitu. A vidím,
čo to vlastne ako keby, čo to dokáže, akú slobodu tie deti dokážu mať uh, skrze to telo potom aj v tom myslení a v tom, ako sa rozhodujú a čo v tom vlastne živote robia. A teraz sa nám už aj vracajú vlastne tí absolventi a no, je to zaujímavé vlastne to vidieť v tých oblúkoch toho času. Mne sa napadá ešte strašne veľa otázok, ale to by sme asi zostali len tuto v tejto jednej krabičke. No to som fakt akože nevedela, že je to takto preklápané s tým pohybom. Že toto je tam, alebo teda s tou tvorivou činnosťou, s tou umelecko-tvorivou činnosťou, ako v rámci tých blokov. Toto som fakt nevedela. Ja som si myslela, že to je len ten systém je iný. Nie ako obsahovo, že je to úplne až takto. Tak to je ešte zaujímavejšie zistenie pre mňa. Že Vlastne je to... my tomu hovoríme umelecko-remeselné činnosti, Mhm. takže okrem proste hudby, malovania, nejakého tanečného, pohybového umenia, tam je práca s drevom, proste ručné práce, záhrady. Vlastne, a sú to predmety, ktoré majú rovnakú váhu ako tie intelektuálne alebo prírodovedno-humanitné predmety, to je jedno. A to si myslím je aj ako veľká devíza tej školy. A tak v Pretože Čechách je toto celkovo. Tam je veľký vidieť medzi Slovenskom a Českom rozdiel v tomto aj čo sa týka tej tvorivej dramatiky, aj čo sa týka pohybovej výchovy ako takej v rámci školách, v rámci teda škôl, celkovo takého toho formálneho vzdelávania, ktoré patrí pod to ministerstvo a tak ďalej, pod tie štruktúry, že všetká literatúra prichádza z Čiech, všetky inovatívne postupy v podstate prichádzajú z Čiech, čo sa týka vzdelávania ako takého. Myslím teraz toho môjho v tej umeleckej oblasti, keďže ja učím herectvo a vraciam sa teda k tomu, učila som aj pohybovú výchovu, aj javiskový pohyb, aj prednes a tak akože z takého rôzneho súdku, proste to, čo ten herec s tým svojim telom ako nástrojom musí ovládať aj na Zuške, aj na konzervatóriu som teda učila, ale všetká literatúra, ktorá sa zaoberala o tom, ako robiť štrukturovanú drámu, hej, a to všetko proste prichádzalo z Čech. Nechcem haniť samozrejme slovenské autority, ktoré sú, ale že to tu vôbec nie je tak implementované do toho celého systému. Aj na tých vysokých školách sa to v podstate skoro poriadne neučí. Všetko sa to učí v Čechách. Takouto hravou, tvorivou formou. Pre mňa to je veľmi zaujímavé, že kde to ako vzniká. Takže, no. A ty sa k nám pripájaš do Bratislavy na naše sympózium však. Otočím trošku. To, to sa nám blíži. To bude za chvíľku v Bratislave. 24. až 26. mája. A to je super, že tam prídu ľudia z Prahy. Ja to cítim, že to je veľmi potrebné. A my sme to tak aj koncipovali. Dúbravka si tiež pamätá, že to bol aj zámer, aby nejakí tí účastníci išli s nami. Ty si pamätáš, prečo sme to vlastne robili, Dúbravka? Akože, čo bol taký náš motív, ako k tomu, prečo sme tých ľudí vlastne chceli vziať so sebou? Ja si na to úplne spomínam, okrem toho, že sme potrebovali nejak rozčleniť ešte nejaké formálne zložky projektu. Tak. Já si na to vzpomínám, ale jako nerád by to tady sdílela. Okay. No, já si na to vzpomínám, no. Bylo to potřeba, no. Řekneme to takhle, no. No teraz to naberá úplne iný rozmer. Totiž to preto sa pýtam, že sme sa trošku odklonili od toho. Ale okrem mňa sa tam ešte niekto prihlásil? No, pôjde tam Milena, pôjde tam Ondro, príde If. Ak teda všetko pôjde u nich podľa plánu, lebo ona by mala s rodinou prísť.
A ešte Miša Wolfová, ona začala chodiť po, po sympóziu v Pražskom. Ona sa pridala vlastne pozdejšie do skupiny a tiež má veľký záujem o to sa nasýtiť akože všetkými tými aktivitami, ktoré prebiehajú v tom Receptiu Playgrounde. Tak. Je dôležité to vlastne naozaj ukončiť. OK. Že vlastne to mám tak, že potrebujem tie veci aj doťahovať a ukončovať. Že mi to príde, že vlastne teraz máme ešte dve tie lekcie, že to chce vlastne taký honosnejší koniec. Takže ja som veľmi rada, ja som hrozne rada, že to je v Bratislave, z ktorej som ja pred 24 rokmi odišla. A vlastne k nej teraz hľadám znovu nejaký vzťah. Som proste odchádzala v podstate ešte z mečiarizmu. Mhm. Z čeho? To je taký náš pojem tej vlády, ktorá v tej dobe bola tu na Slovensku. Okay. Tak iba sa vrátiš naspäť do nej, sa náhodou vrátiš. Bohužiaľ. Koľko, z 24 rokov ani sa No ale dobre, zmenilo. To by som bola akože zmenilo. Netvrdila, zmenilo. Ale vlastne mi príde aj som nikdy ten priestor tej telocvične, ako nebola som ani v tej Cvernovke, takže mňa to láka aj preto, lebo ja som z Bratislavy. Oni sú akční, no. Robia veľa vecí. Ako myslím teraz Cvernovka. Že telocvičňa je taký to vysunuté pracovisko tých pohybových aktivít, že tá Cvernovka zastrešuje ešte aj plno iných tých umelecko-kreatívnych aktivít. A dlho už oni fungujú, no. Takže Bratislava, no. Slovensko. No pre mňa je to také trochu, také miestami až frustrujúce, ako som ja bola dlhé roky tiež preč, alebo to nie, že dlhé roky, ale v porovnaní s tebou, ale v tom mojom živote 6 rokov v Prahe, skoro 7 a vlastne návrat na Slovensko, kde sa mi presekali proste tie väzby z toho umeleckého sveta, alebo teda z toho pohybovo-divadelného sveta, lebo ja som sa veľa tam, akože ma viac bavilo takéto fyzické divadlo. A tak ja som trochu smutná, že neviem úplne vôbec kam zacieliť s tým, že aha, veď my tu ideme proste, vám chceme ukázať, že čo robíme, že to je taká moja osobná nejaká téma, že vlastne som strašne zaseknutá v tom, že neviem kam, že neviem, kde sú tie moje väzby. A keď som akože nejakú oprášila, tak oni, že jasné, bože, veď, a hneď spomienky, vysoká škola, ale vlastne tým, že tam nie sú tie fyzické kontakty udržiavané, lebo podľa mňa raz za čas sa človek musí stretnúť s tým človekom, aby sa udial nejaký checkpoint, lebo cez Facebook ten vzťah sa neudrží, kým sa fyzicky to neprepojí znovu. Takže aj tak to ako keby neplynie v tom čase. Že sú tam spomienky, ale není tam ten fyzický proste kontakt, tak to nie je kam naviazať. No. Tak ja som vlastne tiež zvedavá, že čo to urobí so mnou tá Bratislava a vôbec to, že sa to tam udeje. Prijala by som si tam viacej známych, takto to poviem. Nejakých ľudí z toho prostredia. Nejakí sa akože povedali, že áno, ale proste čas je neúprosný a doba je rýchla. Tak uvidíme, či to bude pre nich taká priorita, no, prísť. Ale honosne to ukončíme. Áno. Nej. Mne je aj zaujímavé, vlastne ako dlho už na Slovensku nežijem. A aj som teraz rada, že môžem hovoriť slovensky, lebo mi príde, že ten jazyk je môj naozaj. A ja som v češtine si myslím, že vlastne veľmi dobrá, ako veľmi cvičené ucho spozná, že som
že nie som Češka, ale aj sa v tom jazyku cítim veľmi dobre. Ale cez to všetko, aj keď teraz tancujem a chcem si niečo pomenovať, tak je to vlastne slovenčina, ktorá mi to umožňuje lepšie. A neviem, že či to je záležitosť veku, alebo či to je naozaj, že tá skutočná autenticita je v tom proste jazyku, v ktorom som primárne vyrástla. Lebo rovnako ako plynula som aj v nemčine, aj v angličtine, ani tam nejde o tú schopnosť vyjadrenia sa, ale o to, ako to úplne, že naozaj vnútri mám. Ja, tak ono to asi súvisí aj čisto aj s tým fyzickým pocitom, podľa mňa tá reč, lebo sa formuje v útlom veku. Keď sa ten mozog nejakým spôsobom vyvíja. No mne sa to stalo s tou slovenčinou tiež, že zrazu mi tí ľudia v Čechách aj hovorili, že veď ale prečo nehovoríš takto? Že to si oveľa viacej ty, že je tam oveľa väčší cit v tej tvojej reči, keď hovoríš po slovensky, než keď hovoríš proste. Ja som si nevšímal. Áno, tak vstúka, dobre. Takže ti vlastne úplne rozumiem. A ty to máš ako, Dubravka? Ty si teraz mala na... Ne? Já nemám na výběr. OK, ale vieš, že keď napríklad môžeš rozprávať, ja viem, že nie je tej príležitosti toľko, ale síce na poslednej rodinnej večeri si toho tiež veľa nenahovorila, takže to asi nejde úplne povedať, že nepoužívaš často váš jazyk však. Ne, samozřejmě, že nepoužívám. Tak jako velmi málo a pochopitelně já tomu rozumím, tomu, když jako je něco primárního, nebo je to nějaké takové to tovární nastavení a k tomu patří i jazyk, že nějaký prvek energie autenticky jako má větší jako svobodu jako ke svýmu projevu, že to jedno s druhým jde, že to samozřejmě k tomu patří, jo. Takže já jsem v tom pochopitelně jako mám určitou jako já nevím, jak to mám říct, je tam něco, co je tam díra, že jo, v tom, protože ten jazyk nepoužívám dostatečně, zároveň je ve mně živej a dalo by se říct, že používám hlavně česky, nebo nedalo by se používám a nemůžu se s tím jazykem úplně identifikovat, pochopitelně, ani ne protože je to česky, ale protože to není tvůj vlastní. A vlastně neumím ani jeden jazyk neumím dobře, úplně jakoby skvěle. Ani jeden, ani, jako mluvím česky, anglicky, srbochorvatsky, ale vlastně ani jeden neumím perfektně, jo, jako i ve své vlastní řeči musím teď přemýšlet, jako hledat ty slova. Myslím, že by to bylo jinak, kdybych tam jako samozřejmě používala ten jazyk jako půl roku, permanentně rok, to by bylo jinak, ale to se nestane a neděje, no, takže jako já proto říkám, nemám na výběr, je to tak, jak to je, ale rozumím vám, proč ne, rozumím. Prostě vám rozumí každý Čech, když mluvíš po Slovensku, takže v tom není problém. No. Není to úplne pravda, no. Tá mladšia generácia už to je také asi náročnejšie. Ale už sa mi stalo aj, že dospelí ľudia. Ale je otázka, či to je nechcenie rozumieť, alebo naozaj nerozumenie. To som párkrát si musela sama v hlave položiť tú otázku, že čože? Keďže sme boli vlastne jedna krajina. No. Hej. Ale vlastne ten tanec je úplne univerzálnym jazykom. A to je aj to, čo ma baví, že tam vlastne človek tie slova nepotrebuje. Nějak
došly slova ohledně tance teď. Jo. Jak jsem asi použila opravdu hodně slov na to téma jako ve svém životě, tak A tak nám povedz niečo iné. ne, dneska Moniko, já nejsem Ne. nejblbý sporu, je to na nás holky, no. Já nebudu pokládat ty zásadní otázky života, budete muset na ně přijít a já se zapojím, já jsem tady, aby zareagovala, no. Ne, abych vedla. Zásadní otázky života. No, já vidím, že jako To tam plyne, no. no, takže se to nechávám být, no, no. No tak ja som tú svoju tému, no, tak že toho učiteľstva alebo toho školstva, to je niečo, čo je pre mňa ako aktuálne, ale určite konce a začiatky, to je, to sa tak teraz tiež nahusťuje aj u mňa. Tiež mením priestor a uvidíme, ako to celé dopadne. Ale tiež nič tak. Ja keď som si ešte ako kladla otázku, že o čom budeme hovoriť, nemala som na to nejak ako veľa priestoru, ale pretože teraz žijem v tej menopauze už pár rokov a stále sa o tom veľmi veľa nerozpráva. Je to také téma, že tak poriešte si to ženy sami, alebo o tom hovoria moje akože ženy v mojom veku medzi sebou. Ale nevidím akože veľa nejakých rozhovorov nejakých medzigeneračných. A tam si myslím, že pre mňa vlastne ten tanec je aj cestou dostať sa ako keby z toho, akože sa pretancovávam do iného stavu môjho ženského bytia, by som povedala. A Že jako mi měníš ten postoj vlastně k tomu přechodu, jako díky tomu procesu tance, jako že tam mění, protože ano, jako jde o ten postoj, že jako zase jsme u toho konce, že něco končí, je to přechod a něco končí a člověk, když nemá ani tu jakoby flexibilitu v sobě, že ty postoje může měnit, tak může jakoby velmi rychle jako s tím přechodem předčasně umřít, když to takhle řeknu. Jo? Jestli ti dobře rozumím, proč, o čem mluvíš, že, že mu to, že už odžil nějaké věci ve svém životě a ten jako co je to ten přechod, jako víš co se všechno odehrává v těle, je velká věc, no, no. A to vlastně ovlivní to nějaké vnímání, že jo, toho světa kolem, pochopitelně. A je to aj to, ako ja som bola vždycky, som sa veľmi identifikovala aj s tou ako matkou. Mám 2 dcery. A vlastne to obdobie sa naozaj že skončí. A je to v niečom aj tak dobre, akože táto rola mi končí. A vlastne sa človek ako keby, no, ja ako človek, ja ako žena, sa vlastne nanovo vytváram v istom zmysle. A nemusela by som, môžem si povedať, že som spokojná tak a tak, ale skôr ma tie vonkajšie okolnosti nutia aj k tomu, že sa vlastne potrebujem nejakým spôsobom meniť ja, pretože tá akože fyzická situácia, kde bývam, proste kam chodím do práce, tu teraz tak radikálne vlastne meniť nemôžem. Jo, to rozumím, no. No. Já trošku tomu možná mám, jakoby, nevím, jestli jiný postoj, ale jak se já na tyhle ty věci koukám, jako ať je to přechod, nebo je to zrání a stárnutí že jo, že nás jakoby přirozeně opouštějí určitý identity, ať jsou takhle jakoby jasně daný jako matka nebo úplně jiné identity.
tak člověk jakoby má tendenci možná hledat nějaké nové, jo? A což to je z toho mýho pohledu na svět, že to jakoby prodlouží ten bolestivý proces. Jako hledat nějakou jakoby novou identitu, jo? Protože já si myslím, že všechny ty identity předtím my jsme jako nehledali, oni se tvořili sami. Víš, spontánně se prostě díky nějakému biologickému vývoji a věku nabízeli a utvářeli. A samotní tohleto jako budu nějak jakoby teď hledat novou jakoby identitu, je podle mě, jak říkám, prodlužování bolestivého procesu. Jo. A já rozumím tomu, že je to, že tu potřebu vlastně v nás tvoří určitá právě dezorientace a zmatenost, když přichází všechno tohleto, že už nemám tu, jak říkáš, roli matky, na které se navazují určitý činnosti, akce a na zaplně je to můj den. Pak tam přichází přechod, že ta jako žena vlastně nepřemýšlí o sobě jako člověku, který může jakoby přinášet na svět jako něco novýho, tím, jako že bude plodit, jo? Že tam je spousta takových těch jakoby smrti, které ty nechávají jako dost prázdného místa vevnitř, že jo? No a já jsem ani nemala na mysli, nebo nemám na mysli, že bych se potřebovala jako nově vytvořit, ale že přesně něco vlastně opravdu umírá, ale vždycky to znamená, že tam vzniká jako nový prostor. Vzniká prostor. A ani mi nejde o to, jakoby ten prostor něčím konkrétním naplnit, ale si ho spíš vlastně víc a víc uvědomovat. Je to nevyhnutelné, no. A s tím vlastně víc a víc si uvědomuju tu svobodu, kterou mi to vlastně dává. Vnitřně. No někde ta svoboda, když je moc, tak jako může být jako samotné vězení jako takové, no. Protože, jak říkám, jako tady ten proces, vlastně, o kterém jakoby mluvíš, je nevyhnutelný pro nás všechny vlastně. A jako je, kromě toho, že si člověk uvědomuje ten nový prostor, že tam, ne nový, že tam je více prostoru, já bych ani neřekla nový, ale více prostoru, jo? Tak je součást toho procesu dezorientace. Jo? A určitě jako zmatek, jakože nevím, jako kam se nasměrovat, že jo? A tohle jako neví se, jak dlouho trvá u každého člověka, že jo? To je něco, co nevíme. Tady ten proces dezorientace většinou to přináší, jako to jsou určitý roviny strachu, protože, jak říkáš, umírá nějaká identita, což je jako umírá s ní motivace, dalo by se říct, umírá nějaká část jako té naší egoistické struktury, jako, která věci potřebovala řešit a uchopovat. A je tam prostě ten prostor, z kterého může vycházet jako spousta z toho strachu. A pak ta svoboda je zátěž, víš. Pak ta svoboda vlastně bývá zátěž. A teď nemluvím o tebe, mluvím obecně o tom tématu. Jo? Říkám, že to se jako primárně děje tobě. Já myslím, že jsme o tom tématu jako i mluvili jednou jakoby po tom tanci. A pak ten člověk má tendenci ten prostor rychle jako něčím zaplnit, v kontextu tvořit nějakou novou identitu. No nikde ta identita už není nová, to je jako takový to prodloužit něco starého vlastně, jako kým jsem kdysi byl. Že se vlastně nedá dostatek času prostě, aby ho to proměnilo. Já si myslím, že vlastně člověk se nějakým způsobem nepromění do ničeho specifického, spíš jako dojde, to je můj odhad, jako i nějakým svým vlastním procesem, spíš jako dojde k jakoby, spíš ho to tak jako nějak vrací k nějakým jakoby ohodnocování nějakých obyčejných věcí víc a víc a že ten život se stane vědom sám sebe skrze něho mnohem víc. Jo? A on jako takovej vlastně jako
protože co mu odchází? Odchází mu takový velký nároky na život, že jo? Potřebuje nějaký jako být něčím, dokázat něco. Zároveň chci žít plnohodnotný život, že jo? Ale vidí se jako skrze jako dokazování, skrze nároky, skrze naplňování potřeb, skrze uchopování nějaké identity, že jo? No. A jako kdyby mu jakoby byla vytrhnutá jakoby ze zásuvky nějaká jako speciální vůle, jo? Která byla poháněna tou motivací. No. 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 Jen tak jakoby mluvím o tom, neříkám, že řeknu nějaké jako můdro, které jako do čeho to vyústí, nebo něco podle mě člověk jako nějak se tomu přizpůsobí. Ano, může se přizpůsobit velmi jakoby takovým tím zaošklým způsobem, jo. Může se přizpůsobit jako, že v něm přetrvává jako zaošklost a s ní jako žije, jo. Ale je tam jsou různé varianty, jak se může přizpůsobit jakoby jinak. Jako, prostě ono říká, že nebo neříkám, že si říkám, mě to jako napadlo vlastně, že to zrání a moudrost vlastně, že spíš se projevuje, že ta moudrost se nějakým způsobem má tendenci projevovat, že jako moc ne spíš věcem nechává mnohem víc prostoru, než se jakoby hodně rychle upíná k nějaký akci, že by něco změnilo, víš. No. Neříkám, že je nečinný, ale prostě není reaktivní, jako není tak jakoby spalující reaktivní. No, no. A tak, no. To jako, mě se jí ptali minule, ty jsi tam nebyla s náma jako potom. Se mi ptali, a budeš něco jako dělat další a pojďme a taková ta nadšenost po té hodině, která jako by byla a neuděláme nějaký seminář, ne, říkám jako, hele, jako ne, teďkom jako ne, já potřebuji jako, aniž by se rychle něčeho chytala, potřebuji vědomě jako dovolit, aby to fakt umřelo. Jo. Musím mít ten proces, jo, jako ten cyklus. Jako sice je to pro mě jako nejvíc bolestí, možná víc než ze všech vás, jako z důvodu nějakého jako dávání se v tom a identifikování a tak dále a je to můj určitý orientační bod v životě. Ale jsou ty zkušenosti jako takový, že ne, prostě součást toho procesu je prostě smrt. Jo. Jako je to tak a já jako nějakým způsobem chci uznat, jo, i v sobě. Ne jako jakoby zaseknout se v tom, ale prostě jakoby uznat. Protože je tam vzadu nějaká důvěra, když jakoby poctivě tím projdeš, i když nevíš ten čas, tak se jakoby je tam nějaká šance, že po čase se jako něco zrodí, jako, no, co te pohne, no. Jako měla bych jako nápadu, mám moje kontaktu, mohli bychom, já říkám ne, jako teď jako prostě fáze smrti prostě, tak to prostě jakoby je, no. Já jinak mám ještě téma smrti, je vlastně moje téma. Já spolupracuji i s Cestou domů. Okay. Mobilním hospicem a pracovala jsem v jednom projektu, který se jmenuje Smrt školou povinná. Jak vlastně jako mluvit o smrti ve školách. A tam mám, jenomže mi to vlastně rezonuje s něčím. Já jsem měla asi nejhezčí rozhovor, který vznikl úplně spontánně o smrti na kompostu. Já mám jako zahrady. Taková symbolika. Teď jsme tam prostě jako, to je nekonečný proces. Prostě ten kompost, jednak ho člověk pořád plní, musí ho tam prostě přehazovat, takže to je jako pořád někdo na tom kompostu pracuje. A vlastně jsme se tam bavili, jakože co to vlastně je, ty rostliny, které nám na té zahradě prostě vyrostou, tak tam v tom kompostu prostě projdou totálním vlastně rozkladem, ale vznikne z toho vlastně ten humus, ta úplně jako živná půda pro nové rostliny.
A teď tam jeden jakoby kluk mi říká, jo, ale takhle to vlastně jde do nekonečna. To jde do nekonečna. A začali se tam pak bavit o tom, jakože vlastně, ale tohle, jakože když teda pohřbíme to lidské tělo, tak to, jakože vlastně se to děje i s lidským tělem. A kromě jako pak reinkarnace tam rozvíjeli nějaké, tak vlastně se začali bavit o tom, jak teda co udělat s tím tělem pro tu zemi po té smrti. Mhm. A já jsem vlastně do toho vůbec, ani jsem to neřídila, ani jsem do toho nemusela vstupovat, ale přesně tak je to v tom přeneseném slova smyslu s tou smrtí i přesně jako v souvislosti s nějakým jako projektem nebo něco, co končí, třeba jako mé manželství, že si někdy jako člověk představí tu smrt jako něco definitivního, ale on je to zase jenom nějaký vlastně jenom přechod. A tam ten kompost mi přijde, vlastně on musí zrát. Než vznikne ten jakoby dobrý kompost, tak opravdu potřebuje čas. A někdy se to dá urychlit a někdy to není dobré prostě urychlovat. No. Jako... Ano, taky přizná, snadněji se o tom mluví, než tím prochází, jako je mi to úplně jako jasný. Ale jako někde se začít musí, že jo, aspoň si to tak jakoby zvědomovat. Můj záměr je nějakým způsobem nevím, poctivě tím prostě nějak projít. Jo. No, to je jako, ať to znamená cokoliv, ale poctivě tím nějak projít, protože já jsem vlastně vnitřně, část mě je jako toto můdro ve mně, co se jako skrze zkušenosti rodilo, je vlastně otráveno z toho, že spousta projektů vlastně skončilo a nastoupila taková ta fáze, jako že nevíš, jo, že nic se nepřibližuje a ty si skončil jako do paniky, paranoji, frustrace, tlačení nějakých věcí, otevírání, co teď bude, jako kdyby se člověk nikdy z toho neponaučil, stejně pak musel, jako, pak se z té smrti vlastně vytvořila strašná stagnace, jo. A jako měla u těch zážitků v tom svém životě jsem měla jako dost takovej. Takže mě to teď dává tu příležitost jako na to koukat trošku jinak, no. Nebo daj mi Bože jako projít tím trošku jinak, no. Mne tam iba k tomu, ešte keď ste hovorili o tom dozrievaní a o tom v podstate prechode, tak ja si pamätám, keď tento projekt začínal, nie, že by to bolo nosné, ale to si pamätám v tom období, keď sa to dialo, tak je tam z Dubravky smerom ku mne, akože tam prišlo také, že moja zlatá, už nemáš 20, že nemyslí si, že veci budú v tvojom živote k tebe už len tak prichádzať, ako keď si bola v puberte, ale že čo si už nezačneš vytvárať sama, vedome, venovať tomu pozornosť, dávať tomu záväzok a nejakým spôsobom napredovať, tak sa to proste nebude diať. A naozaj sa to celým týmto projektom so mnou nesie. A vlastne to súvisí aj s tým koncom, pretože mňa ešte bude chvíľu držať ten administratívny koniec a tá smrť v tejto fáze, že u mňa ten projekt nakoniec skončí až budúci rok, keď odovzdáme všetky ešte daňové, no proste, hej, takže to ešte u mňa niekde akože pobeží. Ale čo sa týka tej tvorivo-kreatívnej, tak v podstate preskakujem niekam inám, na nejaké iné pole, ale ja som si uvedomila jednu vec, ktorú som riešila niekoľkokrát už na svojich terapiách, ktoré som navštevovala, že ja nedokážem veci dokončiť. A veľmi ťažko
nechávam veci dokončovať, že mám tam nejakú svoju predčasnú ejakuláciu, alebo ja neviem, že hneď skáčem proste do toho nového, že to ukončím ešte skôr, než je to reálne ukončené, že z toho zdrhnem, to je jedna varianta, že to vzdám ešte predtým, než to reálne má šancu dotepať, alebo to rýchlo vymením proste za niečo iné. A teraz ja si uvedomujem, aj vďaka tomu, čo povedala Dúbravka, že potrebuje si nechať ten čas na to, aby mohlo vzniknúť, tak to ma naozaj tak nejak akože sa ma to dotklo, že cítim, že aj ja to potrebujem urobiť. A uvedomujem si teraz aktuálne, pretože tiež si prechádzam nejakými vecami v živote, že znovu som dala proste červenú alkoholu vo svojom živote a znovu sa mi vyjasňuje a vidím, ako oveľa kľudnejšie a rozvážnejšie dokážem reagovať na tie veci, ktoré sa mi v tom živote dejú, tak s veľkým kľudom aj rozvahou by som tiež rada dokončila tento projekt. A keď tam niekde na mňa straší z pozadia, že mala by si urobiť ešte viac, že úplne cítim, ako sama na seba tlačím, že mám proste ešte tu robiť reklamu, ešte to propagovať, ešte proste, ešte a furt niekde na pozadí mi toto ide, ale ja úplne vo vnútri cítim, že ja nechcem, že by som to robila proste z nejakého priestoru toho tlaku, ktorému sa snažím sama v sebe odnaučiť, alebo respektíve mu nedávať až taký obrovský priestor z nejakej predstavy, ako by to malo byť, ako by som to mala robiť, kedy to mám robiť, len preto, aby som robila. Takže pre mňa je to tiež vlastne veľmi, veľmi zaujímavá konštalácia toho konca, aj toho čo sa deje. Ale taká pointa naozaj to, že keď tomu venuje naozaj, že tá dospelosť sa vo mne prejavuje aj vďaka Dúbravke viac a viac v tom, že naozaj tie veci sa neudejú len tak zo zázraku. Áno, niektoré veci prichádzajú sami od seba, ale ja im musím dať priestor v sebe a zvoliť k tomu, aby som dokázala byť ticho, u mňa teda osobne to je spojené s tým dať priestor tomu tichu, nude, kľudu, nič nerobeniu, nereagovaniu, pozorovaniu vlastných emócií a až potom môže prísť. Včera sa mi to geniálne potvrdilo a len som takto zostal, že OK. Tak znovu je to tak a je to v takej veľkej veci, ako nájdenie nového bývania proste pre mňa sa stala proste takto, že a stačilo len urobiť to, čo mi prináleží, tomu môjmu nejakému nastaveniu vo vnútri a udeje sa to, že ten záväzok prichádza zvnútra, nie zvonku. To bolo veľmi, veľmi pre mňa ako plodné No, teda. jako já skrze svůj vlastní proces vlastně vnímám, že to už dávno není o tom, že já přijdu na něco jako nového, jo, ale spíš, že jakoby více si uvědomuju, co jsou moje slabé body. Jo. Více uvědomuji ty stejné slabé body, které budou jako skrze další a další cykly. To znamená, že se mi to jakoby hodně zjednodušuje na těch pár slabých bodů, kterýmu začínám jakoby věnovat jakoby tu mnohem intimnější pozornost, než jakoby nelítám jakoby kolem, aby viděla, co dalšího by se dalo dělat, jo, aby ty slabé body třeba nebyly, jo. Že už se přestávám, jakoby ten postoj jiný, už nehledám, co mám dělat kolem, abych ty slabé body nebyly, ale spíš si mnohem jasně uvědomit, že ty slabé body mi patří, jo, a že tam prostě budou, ale jako já budu jakoby blíž a blíž k ním, jako ne, že ji jako vyřeším, aby nebyly. No. Jinak, nevím, jestli vám to dokážu Ja tomu rozumiem. Alebo vám teda, předávám. Hm? Tiež si myslím, že tomu rozumiem. A ešte ma napadá, keď sme na začátku mluvili o tom, jestli jsem si něco vzala do života, tak teď mě to napadlo, že jednou jsme s tebou dělali, byla nějaká taková meditace, že jsme si dávali svolení. A to jsem začala vědomě dělat.